Čau brácho, zdravím ťa. Nachádzame sa v meste Bolzano, alebo Bozolno. Chcel som tu zostať, tuto ešte v Taliansku, že 2 mesiace, ale odkedy nestopujem a necestujem stopom, tak to už začína byť taký, to už nie som ani cestovateľ, ale bezdomovec, lebo sa proste potulujem po meste ako kokot. Zbieram špaky jak jebnutý a pičoviny. Hľadal som tu aj brigády. Bolozno, alebo Bozolno, Trento, Villers a všetko, čo je pri Alpách, tak tu sú samé záhony, kde rastú jablká, hrušky, hrozno. Prvá sezóna bola pred mesiacom a pol, kedy sa to vlastne pripravovalo, aby to začalo rásť. A ďalšia sezóna bude 15. alebo 20. augusta, takže by som tu musel byť celý mesiac. A čo som sa pýtal, tak už je to všetko ako keby rezervované, alebo už to je všetko dopredu dohodnuté, kto tam dojde, kedy tam dojde. A väčšinou tam chodia Rumúni, čo som sa dozvedel. Nič proti Rumúnom, aj keby tam chodili akože, ja neviem, Mongoli, ja nie som nejaký rasistický zakomplexovaný buzerant. Iba proste hovorím, čo som počul. Ja som obyčajný raklo bráchomore, takže nič proti nikému, víš čo myslím? A teda, to je teda prvá vec, že by som tu musel byť ďalší mesiac. A to mám v piči, keby sa to začínalo za 3 dní, tak OK, dobre, čert to ber, tak 3 dní tu nejak vydržím. Ale mesiac to mám v piči. Druhá vec, mala by tu byť charita, tá sa otvára až v pondelok o 8:30. Aktuálne je sobota, 13 hodín 26 minút, 12:30, dajme tomu. Čiže by som tu musel dneska prespať, zo soboty na nedeľu, ešte z nedele na pondelok, čo sú dajme tomu 2 dny cca, a to sa mi vôbec neoplatí, lebo za 2 dní už vím byť aj pri rakúskych hranicách, keď sa mi podarí. Takže čo som tu vybavil, že som si tu popýtal peniaze, že mi chýba na autobus alebo na vlak. Dostal som nejakých 5-6 eur od rôznych ľudí a kúpil som si 1,5 litra minerálky, 1,5 litra nestičaju, čiernu fixu, aby som mohol písať na kartóny názov miest a dedín. Potom som si kúpil ešte Monstera pol-litrového, lebo moc som sa proste nevyspal. A keďže som chcel ísť do toho Amsterdamu, tak treba ísť proste zase do Rakúska, z Rakúska do Nemecka a cez Nemecko ísť proste do Holandska. Čo znamená, že teraz sa musím dostať do Innsbrucku a z Innsbrucku teda do Nemecka. Mám teda takto karton brácho. Dúfam, že nebude roztrasený ten obraz, lebo tento záznam natáčam už na 15. raz. Máš takto, že Innsbruck, z druhej strany to je ešte čisté biele, čo je po piči more. Takže keď tak môžem napísať na druhú stranu ešte názov malinkého mesta alebo nejakej dediny, že Brixen. Že najprv by som stopoval do Brixenu a následne z Brixenu do Innsbrucku. Do Innsbrucku by to malo byť maximálne 2 hodiny autom. Maximálne. Čo je úplná pohoda. Mne už sa niekoľkokrát stalo, neviem či 3-krát alebo 5-krát, že ma niekto zobral na šupu cez 100 km. Ma zobral proste na šupu. A teraz teda sa nachádzam pri vlakovej stanici a idem na jednu diaľnicu, ktorá má názov A22. Mala by tam byť aj pumpa, pumpa by sa mala volať, že ESO. Takže buď pôjdem k tej pumpe, alebo sa niekde postavím za pumpu, kde bude výjazd na diaľnicu, na tú A22. A pohoda, pohodička, no. Uvidíme, koľko to bude trvať. A čo som strašne rád, že ja som sa pozrel na svoj YouTubeový kanál asi po 3 dňoch, lebo som mal buď vybitý telefón, alebo som nevedel chytiť Wi-Fi, takže až po 3 dňoch alebo po 4 som sa pozrel. A z 15 odoberateľov tam mám 21 alebo 22. A posledné video, ktoré som vydal, keď som bol ešte v Taliansku, no však stále som v Taliansku, ale keď som bol v takej dedine, čo som vlastne išiel do Decathlonu si kúpiť karimatku, tak to má cez 50 pozretí, čo som normálne odpadol. Má to cez 50 pozretí, čo ma strašne potešilo.
pretože ja tam viac menej ani nič neukazujem, ja tam iba vyprávam a vyprávam. Nič, bráško, vidíme sa, keď budem na pumpe, takže strih. Eso, smrdzicu, geco, jo, reper asi ze mňa nebude, brácho, ale došol som na pumpu, eso pumpa, je tu pár aut, pár kamionov, odložil som si teda turistický batoh, aj kartón, idem tam napísať teda Brixen, jebnem si vonávku, aby som nesmrdzel, keď tak si ušulám, zapálím si jednu a uvidíme, či niečo stopnem, určite niečo stopnem, vždycky som niečo stopol, keď už stopuješ, tak proste vždycky niečo stopneš, len otázkou je to, že kedy chytíš stop. Chvíľu som posedel, čas uteká jak prijebaný, už sú skoro 3 hodiny a posunul som sa iba o pár kilometrov peši. Tá pumpa, ktorá tu je, tak tie auta idú opačným smerom na tú pumpu a ja potrebujem ísť hentým smerom, takže idem peši niekde dozadu a tam teda skúsim stopovať, no, pretože tuto sa stopovať nedá, respektíve dá sa tu stopovať na tej pumpe, ale keby som išiel napríklad do Trenta a z Trenta do mesta Verona, Bologna a tak ďalej, keby som išiel do stredu Talianska, tak toto je výborný spot. Ale ja sa snažím ísť do piče z Talianska k Rakúsku, respektíve k rakúskym hraniciam. Takže uvidíme, kde sa postavím, no. Nado mnou hore je diaľnica, ale na diaľnici nemôžeš ísť ani peši a nemôžeš tam ani stopovať. Takže tak. Mám tu takto, že Brixen. Dal som si na seba deodorant a voňavku, čo mi je piču platné, bráško, pretože ja už som sa nejakých 10 dní nesprchoval a nejakých 10 dní mám na sebe tie isté ponožky a tie isté boxerky. Cez 10 dní mám tie isté ponožky a tie isté boxerky. Takže ani nechci vedieť, v jakom stave sú tie ponožky. Smradlavé, lepkavé ako kokot. No konečná, hotovo. Musím nájsť ty kokot nejaký dobrý spot. Ale jaký, ja neviem, no. Neviem. Uvidíme. Za mnou, jak môžeš vidieť, som teda stopoval takú pol hodinku a dve autá tuto zastavili, zabočili a vošli sem na toto parkovisko, takže sa tu dá normálne zabočiť, zastaviť úplne v pohode, takže nestojím na nejakom prijebanom mieste, čo je super. Trošku mi vyhladlo, vytrávilo, takže som si povedal, že sa pôjdem najesť. Dám si niečo malinké pod zub, nazbíram nejaké špaky po ceste, rád si po jedle zapálim, víš čo myslím? A ak sa mi podarí, že tu nájdem nejakú verejnú zástrčku, tak by som si keď tak dobil telefón. Lebo mám 80% a parabanka je vybitá, no. Bráško, stopoval som tam teda hodinu a pol, po hodine a pol som sa dostal až za mesto Brixen. Odviezol ma mladý týpek, asi 25-ročný, pokecali sme po anglicky. Som teda na diaľnici, na takej odbočke, kde sa dá teda zastaviť a idem teda stopovať do Innsbrucku. Odtiaľ to by to malo byť že vraj hodinka autom, hodinka a pol. Takže drž mi palce a ideme stopovať. Užívam si to, brácho, baví ma to jak kokot.